Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Mad Max. A toto už je naozaj možno posledný diel. Ideme splniť misiu, ktorá je... tu. A nebudeme sa tam moc ponáhľať, pretože mali by sme tam byť, keď bude akurát tma. A práve nám iba slnko zapadá, takže... môžeme ísť v kľude vyhliadkovou trasou. He, sniper. Ale... až teraz, dobre. Koľko máme vlastne... nepauza, max... 593. Môžeme niečo upgradenúť? Toto máme. Myslím, že potrebujem... ne, to som nechcel. Na toto potrebujem 1800 skrapu. 1800 skrapu. A ešte, fú... celé toto nemáme upgradenuté, stále nemáme motor. Znamená to, že nejsme ešte úplne pri konci. Tak. Výborne. Ty si sa tam nebodať zasekol. Ja ťa odseknem, tak tu máš. OK, a teraz ideme po trase. Po trase a ešte stále nezapadlo slnko, sakra. Prečo tam nedali možnosť vyrolovať si spacák a počkať v podstate do rána? Hej, tá je to hore. Ne do rána, ale do noci. Tak, pošleme im pozdrav. Tu sú vykotené kamióny. Ja, áno, tu je ten jeden kemp, cez ktorý som sa prebíjal mimo kameru. Ops, ops, tak, opatrne. Dobre. No, zapadni slnko už konečne. Pridaj, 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 tak. Však už je noc. Ako keby bola. To nič neuvidím. Tak nič, skúsime tento. Tuto misiu. Keďže je to v podstate hneď vedľa. Sem sa vrátime potom. See about fighters, but beware, all come here to race,
they risk their hides. At the drop of a hat, these players are ready to die or kill. Oh, a wanderer comes. I, Crow Dazzle. To má dobré těhlíčky. Welcome to the Circle of Light. To the Circle of... Wait. I see you're not here to race. I can see it in your eyes. I'm looking for a fighter to join the Gastown race. They say you know them all. A shiny crow such as I is easily flattered. I may help you after all. Give me a name. Only but one left. Tenderloin. Tenderloin. She used to ramble large. Now she sucks the mask day and night. But Crow thinks a shot at the bigs could make a bad girl right. Where is she? Out back, up in that gas. But tread careful. She still loves her a good murder. Nějakou feťáčku, okej. Tenderloin, kde jsi? I need a fighter. Why does my sucker just say to me? You wanna fight me? No, I need a fighter. Someone to partner up for the Gastown races. Oh, races. The taste of blood on your lips. Your own. Someone else's. It don't matter. You're alive while death is all around. Do you want to join me? Yeah. Ježiš, tak to tiež niečo. Square my doubt with Crow Dazzle, and I swear I'll get sober and murder up with you. OK, musíme si teraz vyrovnať jej účet s tým hlavným dozorcom, s tou vranou tunak. A ona potom sa k nám pripojí. To asi nebude tak ľahké. That's her deal? A crafty fumehead she is. Crow can lift a wing and wipe the slate clean. But my charity ain't free. State your wish. Low down as such. You race for Crow, here, now. You bring the chills and the spills and the people drop bills. I let her debt slide. Okay, musíme vyhrať. Fine. Závod. Not so fast, Buck. You ain't racing that funky junk here. That rubber ain't fit for my finery. Only speed demons on this track. You tune that car right. Then you race my blacktop. Čo? Can't race until the car's faster. Yes, yes, sir. Faster, faster I can do. But I need parts. Then we go get them. Rýchlejšie to už ani nejde. Jakže rýchlejšie má byť? Videl si to vozítko? Toto je úplne umelecké dielo. Yes, yeah. No, we're all our scraps, right? Gotta go hustle up some of the shiny. 900 scrap potrebujeme. Garáž. Čo? Žiadny armor, žiadny... Tento motor, ja mám lepšie, ako to, čo on požaduje. Aha, toto potrebujeme. Počkať. Potrebujeme zaplatiť tieto... Tak to prčíc! Nevadí, prerobíme si toto. Žiadne rímsy. Žiadne spajky. Wild Hunt, Buddy, okej. Okay. Raw steel. OK. Potrebujeme 300 na kolesa. Viete čo, vrátime to späť, aby sme boli zase opancerovaní, opancerované monštrum.
A idem ja nazbierať... Idem ja nazbierať 300 niekde. Ops, to som mohol dať. To je fajn. Na to nemám. Môže byť. Fuj, to vyzerá hnusne. Tá je trošku lepšie. 300 potrebujeme, tak ja to tu preruším a idem teraz niekde pozbierať, tu mám všade skrap naokolo, aby som dostal 300 skrapu. Tak, máme 300 a nejaké drobáky. Počkajte, to neprelazem. Skočíme do vozítka a myslím, že môžeme ísť na to. Ale dáme si to zatiaľ na tieto. A ideme späť. Späť kam? Späť sem. A už je aj noc. Ideme spraviť tú misiu. Konečne. Lebo nebudeme mať asi ďalšiu príležitosť. Snažím sa to teraz dostať čo najrýchlejšie. Nezbytočne nezdržujeme. Ježiš, neviem, čo mi vravil, že moje autičko je pomalá šunka oproti tomu, keď chce moje auto v podstate downgradenúť. Ideme dobre. Au. Op, ne, späť, tak, to je to. Dobre, za chvíľku sme tam. Nečakal, že tu bude ešte toľko misií. Myslím sa, že ešte nejaké 2-3 a už koniec, ale zdá sa, že tu ešte je celkom dosť. Ja počkaj, idem zle. Jak ďaleko som? A už som tu, som tu. Dobre, opravím vozítko a ja sa mrknem, že čo sa mám tu vlastne mrknúť. Binokulári, OK. Tam som videl nejaký oheň, kde je? To je. OK. Takže musíme ísť ešte tam. Ja
musím zvedieť, že čo je ešte hen tam a potom pôjdeme na tú súťaž konečne. Počkať, tak. Ideme zle. Spiatočka. Toto je správna cesta. Wow. Ty možno budeme musieť iba vyvraždiť a potom môžeme konečne vypadnúť. Jo, asi určite. Načumíš na tú raketu, čo? Nezabilo ho to. Počkaj, skúsme toto. OK. Preles. To je pokus číslo 2. OK, to je nejaký bugnutý. Bugnutý alebo je prilepený k tej podlahe. Tak to môže byť. No, tento bugnutý nebol. Alebo prilepený. Počkaj. Dobre. No už sme takmer hore. Stay here. I'll go on that way. Máme poraziť toho maníka a jeho následovateľov. Otvorím si dvere aspoň. OK, poďme na to. Hej, pokomáče šutre. Cvak, aj po ňom. To z tom všetkých? Jo. Polutujme, dúfam, že majú nejaké náboje u seba. Dobre, ešte na druhej strane. A tuším, že aj tento stan mal skraptuje. A tu už nič. OK, môžeme pokračovať. Tam je nejaký plameň. A tu máme už asi ďalších maníkov. A chcel som ešte s bejsbolkou. Jau! Au! Koľko vás tu je? Najprv sa zbavme týchto všetkých naokolo. Potom toho veľkého gimpa dáme dole. Mŕtvý, dobre. Tento tiež. Wow! Tento bude za chvíľku. Tak. Všetko sme upravili stavce.
A teraz máme kladívko, no pojď. Koľko môžem s týmto fackať? Do nekonečná, až keď sa to nezlomilo. Oh shit. Hej, tu sú ďalší. Dobre. Oh, bacha. Dobre, chcem od teba zobrať toto. No poď, udri si. Dobre, budeme o mlatečky, sa to nerozbije. Padni! Dobre. A je to. Ešte chcete sa mňa utočiť, čak som vám teraz zložil šéfa. Max drtičkovstí. Au. O, oh, pekne sme ho doko zakončili. Vypneme tieto horáky, lebo to tu akože zbytočne hučí. Tak, zoberme si skrapík. Zrazu koľko skrapu máme. Stopercentne vylutované, fantastické. Zastavíme aj toto. Dobre. Hučák jeden. A toto čo? OK. Takže iba svetlicu. Máme nový upgrade pre bočný plameňomet. Dobre som to čítal. Počkaj, pozrieme sa. Tak. No jasne. Za 5 kilo. Prečo ne? Myslím, že môžeme ísť na tie závody. Čo poviete? Vaše nohník. Super. Na tom sa budú špekáčky robiť. A počkaj, musíme si prerobiť toto na speed démona, teda. A musíme ísť do garáže. Garáž a zmeniť všetko na to, čo potrebuje. Žiadna radlica, škoda. Žiadny armor. Tento motor. Tieto výfuky. Tieto kola. Tlmiče. Žiadne spajky, teda žiadne spajky na kolesách, žiadne spajky na kapote, speed démon. Speed, speed, weaponary, top speed, OK. Let's see what you can do. Bacha. Nejsme takí obrnení, možno že sme rýchli, ale nejsme obrnení. Au. Zase ti to nevytrepeme, sakriš. Čo ma tam drží? Tak, dobre, ideme. Máme sa dostať sem. Bacha. Ešte to budem musieť opraviť predtým, ak tam dojdem. Wow. Haha.
takmer neriaditeľné inač. Ale tak snad vyhráme. Compete in Dead Runs to earn Grifa token, unlock new vehicles, vehicle collection. To ma nezaujíma, chceme urobiť tú misiu. Aby sme mali toho fightera zase nami. Aaaa, to som nechcel doprčiť, zle tlačítko. Okej. Potrebujeme tento, Barrel Bash. Okej, to by sme mali zmáknuť. A chceme so Speed Démonom, okej. Môžeme ostatník odprásknuť? Čami? Jo, môžeme. Z cesty, hoši, lebo inéž všetci umrete. Mám pre každého jednu raketu. Tu máš. Netrafil som ho, sakra. Takže musíme prejsť cez barel, tak, dobre. A pomôžeme tomuto do hrobu, tak. Vyhrám to tak, že budem jediný závodiaci, čo to prežije. Ďalšie barely. Opatrne, tak. Výborne. Čo to tam svieti? Iba si cieľ. Ja som pristávačku i posledný. Teda no, posledný, čo prežil závod. opatrne, tak. A teraz turbo. Fajn. Kade teraz? Je to do zakrutý. Opatrne. Dobre, vyhýbame sa, fajn. Tajto. Ne, prevráca. Dobre. Kade teraz doľava? Drž sa rovno po tej ceste. Minúta 27 do konca. To máme vyhraté v pohodičke. Len kúsok. Znám ešte jeden závodník. Ups, bacha. Cieľ. Ha. Legendary. Okej, enter, continue. Áno, nech vrátime ho späť. Let's go recruit our fighter. Saint, get into the gas town race. Máme ísť späť a rekrutnúť hentú babu, ale chceme späť naše vozítko do pôvodného stavu. Poriadného panceráka. Tak. Ja už som si zvykol aj na to, jak jazdí. To máme. Tak. Zbranie som nemenil, toto tiež nie. Car body môžeme nechať toto. Toto necháme, všetko ostatné je fajn. A máme sa dostať zase sem hore. Najbližšie asi tu, keď sa teleportnem, tak.
tu sa ľahko vyhrávajú závody, keď mám na začiatku, môžem na začiatku rozstrieľať všetkých. Potom sa už stačí len držať cesty a pekne pohodičke dojsť do cieľa bez stresu. Opatrne, tak, doprava. Dúfam, že už nebude mať žiadne ďalšie iné podmienky. Stále ma ale trápi tá červenovlasá baba, taká absolútna sexica, len sa mi zdá, že niečo s ňou ešte bude. A okrem toho, kde je to malé decko, čo mala so sebou? A sme tu. Fajne, fajne. Poďme sa pozrieť za tou babou, fitáčkou. Povedal, že vytriezve, keď je... Your debt is paid. Yes, a man of your word. Now, give a girl a moment to clear her head. It'll be a few men for days. Možno nezdržne. Ah, fuj. Okay. Gadgash má novú misiu pre nás. Mrkneme sa k nemu? Asi čo nám iné ostáva, že? Gadgash je tu na dole. To som zvedal, čo tento bude chceť. Your deeds here have prepared us for what's ahead. And in the nick of time, war boys have been sighted, prepping most likely for an assault on our beloved ship. Ah, idú na nich zaútočiť. A kdo? Však všetkých som porazil. Jo, pomôžem. Stejne som vykosil už, tak aspoň... Stop the convoy attack. Okej. Okay. Ten som zabil už tak tisícky vlastnou rukou, teda holou rukou, tak. Už nás nejaký konvoj. Počkaj, musíme ísť späť. Tam mám ísť. Žeby hore. Ukazujem im bodku niekde tunak. Mhm, tunak. There's a convoy coming. Fuel truck is the lead car. Two more dust clouds beyond it. Figure they're fixing to blow up our gate. You'll need to pack a bunch to deal with those fuel.
Máme nový ramink, ale to už... Toto sa mi asi odomklo. Už mám lepšie. Nejak v divnom poradí idú tie misie. Čo je tu na... Nože s tými našimi krásnymi... Počkaj, môžem si upgradenúť raketomet? 1800, to prčí, máme málo. Ale aj tak s tými našimi krásnymi raketami, ktoré máme teraz sa nám doplnili, a vybavíme hociaký konvoj rýchlo. Ježišmária. Pohodičke. To dáme. Čamity hlavne nabíjaj poriadne. Ten sa od nás iba odrazil. Počkaj, máme zastaviť asi tohto. Uhni mi cesty! Pohni, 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 pohni! Zásah. OK. Je tu ďalší. Na druhej strane asi. Máme ešte 12 rakiet. Áno, tam sú vzadu, tí sú v pohode. Čakaj, potrebujem zničiť teba. Pekne. Myslím, že ďalší tam vybuchol. Nič. Ó, pohodička. Salám banán, cesty. Ešte idú za mnou, hen. Nevideli ste, čo sa stalo s vašimi kolegmi? Tak, toto sa stalo. Koľko vás tu je? Takže raket mám dosť, ako mne to jedno. Myslím si, že ideš, tu máš. Čo ďalej? To sme asi zmákli. Potom tu máme... No, potom sú ďalšie misie až tu na hore, takže ideme späť sem. Fast travel, tak. OK, ideme na závod. To som zvedavý. Neviem, či som si nemal upgradenúť rakety. Zapni svetielka! Go. To je Skrotus? Však tomu som dal motorovou pílou úplne na začiatku do hlavy. Ona je cena? Môže to auto a ona je cena. OK. Nejsem proti. Stank Gum.
A tie vidličky a nožíky ti nepomôžu s raketou medzi oči. Tam namontovali. Vyzerá jak bomba. OK, raketa. OK. Ja! Žiadne také. Ja budem posledný, kto pôjde. Nemôže nikto, do mňa nemôže nikto zaraziť tu zadu asi. Dobre, vybuchol. Nabíjaj, nabíjaj. Výborne. Z cesty sa to odkaz zobral. Tohto musíme zničiť. Ah, fuck! Hej, čo to tu prskavky povyhadzoval. Pridaj, pridaj, pridaj. Ja, oni prichádzajú ďalší, aha. Oh shit, oh shit. Fuck. Uni mi cesty. Á, zahol. Spravili sme mu niečo, oni moc ne. Bacha! Pridaj, pridaj, pridaj! Uni mi z cesty. Kam išiel? Jo, do prčíc! Začínam horeť. To není dobré. Asi se nemůžeme zastavit a opravit, čo? Do prčíc. Jsem takmer zničený. Z cesty, horím. To není dobré, to vôbec není dobré. Aha! Fuck. Dáme to od znova. Musím dávať väčší pozor.
zničil jsem ho! Zničil jsem ho! To se mi moc nepáčí. Čo? Thunderdome! Technicky je tam muž a žena, čiže jeden muž může odísť. Vážně, to snad ne. Však mi pomáhala. To prčíc. Mršná ninja. Dobre, už na to došiel, musím mi dať kantér a ona potom ju dám dole. Poď, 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 útoč, útoč. Au. Au, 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 uni sa, uni sa. No tak, bo... Kruci? Dobre, zozadu som mu troška trapol. Kúrník, tá je mršná. Tak, to je ono. Dobre, ešte jeden taký a máme to vybavené. Nějak stíchli. Tada! Skrotus, 100%. Má tu motorovku stále v hlave. Au. Au. Bránca!
OK, ideme si to rozdať so Skrtusom. Oh shit, mám motorovky na tom. No poď, no poď. Dajte mi pokoj, nevidíte, že mám mlátim bossa akurát, sakra. Neda. Cesty, cesty. Au. Oh shit! No, pokazila sa nám zbraň. Wow. Wow. Dobre. Mám ťa. Tak tam. Dobre. Tu máš. Dobre. Daj ho dole. Už máte spolu života v ťahu. Á, mi sa rozbila zbraň. Čekať, asi sa tam zasekol. Jo, on je zasekol. Wow. Poď sem. Uhol som sa. Oh. Niečo prasklo. Bacha! Však by som ho dal dole. Kam ideš? Okej. Však si by som ho porazil, toho Skrtusa. Škoda, no. Mizíme odtiaľto. Dobre, ten je mŕtvý. A teraz ty. Troška ti napravíme stavce, tak. A keď sme už tu, zoberieme si aj trocha toho skrapu. Au, pozor. Dobre, ten je mŕtvý. Tak, a ešte teba. Dobre, vybavené. Máme tri. Tri? Tri. Tri nožíky ešte. Nejaký ten skrap. Zobrali mi brokovnicu? Zobrali. Sakra. O, sakra. Zas má plný život. Wow. See what you have done. You took my car. Your car. No. My car. Poďme. Tak. Dobre, nejíp sa. Super. Troška do ladvín. Pecku do hlavy. Kopačku do hlavy. Ej! Tak, úprava stavcov. Bacha. Vybavený. Ešte tu jeden. Dobre. No však už ťa hneď dorazím, počkaj. Prefackám s touto lopatou, čo to mám v ruke. Ó, bacha, bacha! Jau. Sakra. You're not gonna die,
champion. Not yet. Okay. And when you do. I got another for you. Yes, my child. You will help me get her back. As soon as I get you fixed up. Stand up! Trying to break now. Who's you? Abdominus, organic mechanic, my champion. He's wounded. We didn't even expect him on my doorstep. This one, or you'll end up more of a mess than him. Let's get him to the chair. What the fuck? Okay. There's someone you should meet. Who? It's someone from before. Didn't mean you, dog eater. There now, Dinky D, huh? We're all friends here. Huh? Friends of him. Yes, only he doesn't want to know about it, huh? Too afraid of the ghost. I just don't want any friends. Bit late for that, buddy. But is it kto zas? To cut yourself off just because you lost us. Ten pes. You will do it again, husband. And this time you'll do it right. To je žena, aha. Do you, crazy-eyed road warrior, take this wasteland concubine to be your lawfully wedded wife? I do. Fuck. Sleep well, leech. I am Scab. War boy I was. No, bloodbag. Was made for greatness, born to die in battle. Yeah, but you did it! You failed him! You failed Scrotus! And now your blood nourishes the weak. My blood may it burn through your veins and scorch your soul! Pay us my payment! Yeah, go on, get out now! Where is she? The woman? A concubine. Out there, the underbelly. You owe her a life. Don't know why she cares for a shit sack like you. Keep walking, blood leech! Blood leech outside! To je ty blázni. OK. Pokračujeme v ďalšom dieli, pretože neviem, koľko mám ešte voľného miesta na disku. Tu Vlado Porto, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!